slavnostné... Čo? Ako sa to volá, keď sa dáva dole? Odobratie. Slavnostné odobratie nášho prvého veterného rotora, ktorý utrpel újmu pri hurikáne Sandy. Či čo to bolo? Možno. Bude nahradený špičkovým modelom. Trošku sa... Čo, ukáž, akú má vôľu. Trošku sú tu vôle. Kde je vôľa, tam je cesta. Pri tejto akcii boli použité produkty. Stránenie tohto desu použili sme silu Herkulesu. Herkulesu.